V tomto videu si ukážeme, ako dokážeme využívať nový nástroj vo Photoshope a tým je Frame Tool. Tak poďme na to. Ahojte, volám sa Marek Chrenko. No a už ako sme si povedali na začiatku tohto videa, ukážeme si, ako sa využíva nový nástroj, ktorý vieme nájsť vo Photoshope s názvom Frame Tool. Ešte predtým, ako si Uh, ukážeme toto fun ten princíp fungovania toho nástroja, tak je dôležité si pripomenúť, že ten nástroj Frame Tool vidíme len vtedy, ak, ak máme najnovšiu verziu CC 2019. Dobre, uh, ak máme staršiu verziu, ako je 2018, 2015, alebo CS5, či CS6 verziu, tak tam tento nástroj Frame Tool nevidíme. No a akým spôsobom funguje tento Frame Tool? Tak ešte predtým, tu mám takúto prázdnu plochu, <laughs> si tu vytvorím novú vrstvu, to teraz nemusíte napodobňovať, uh, ako bude prebiehať toto video. Ukážeme si jeden taký čelaný výsledok, ktorý by sme chceli mať. Ukážeme si také dva spôsoby, ja to teraz takto rýchlo nakreslím, <laughs> uh, ako to môžeme dosiahnuť. Tento spôsob to je Frame Tool nemám teraz pri sebe grafický tablet, takže to musím takto s myškou vyklikať frame tool. A druhý spôsob bude, využijeme clipping masku. Clipping maska je výborný spôsob, ktorý, to je taká alternativa, keď nechceme využívať frame tool. Alebo naopak, keď nechceme využívať clipping masku, tak môžeme využívať frame tool. Frame tool sa dá využívať dvoma spôsobmi. Najprv si ukážeme prvý, no a logicky po jednotke ide je hneď dvojka. <t> Takže ukážeme si dva spôsoby toho, ako vieme využívať frame tool a potom ako sa používa, eh, alebo respektíve ako nepoužívame frame tool, ale ako využívame clipping masku, aby sme dosiahli toho istého efektu. Čiže frame tool urobi to, eh, tak ako to môžeme vidieť aj v tejto časti, eh, tu vybehne teraz taký dialog, áno, a hovorí, že create placeholders frames for images. No, tak nejak. A ako môžeme vidieť na tom obrázku, tak ono to vytvorí keby taký mantinel, priestor, do ktorého potom môžeme vložiť ten obrázok a on sa oreže podľa toho rozmeru, ktorý sme si tam predtým nastavili. Keď si zvolím tento nástroj, tak mám v dispozícii možnosť buď vytvoriť obdlžníkový alebo štvorcový výber, výber v tento frame, taký ten... RAM, alebo potom môžem využiť a vytvoriť, keď kliknem na túto časť, tak viem vytvoriť kruhový alebo elipsovitý uh, takýto frame, respektíve uh, ten mantinel, okolo ktorého sa mi bude zobrazovať uh, ten môj obrázok alebo hocičo, čo do toho vložím. Takže toto je prvý spôsob, ako dokážeme využívať tento nástroj, tento frame tool v tej najnovšej aktualizácii. Uh, funguje to takým spôsobom, že ja si už len označím tú oblasť, ktorú chcem takto zmeniť, Približne tento tokenko takto obkreslím a bum, vidíme, že sa mi v tejto časti vytvorila nová vrstva a ono, tento vzhľad tejto vrstvy sa nám veľmi podobá tomu, keď nastavíme na obyčajnej rastrovej vrstve, toto je obyčajná rastrová vrstva a kebyže tam nastavíme nejakú masku, vidíme, že je to naozaj veľmi podobné. To teraz nechcem, tak to vrátim o jeden krok späť. Akurát s tým rozdielom, že táto, toto okienko mi ukazuje ten môj frame, alebo respektíve ten priestor, ten mantinel a potom do tohto, do tejto bielej časti dokážem vložiť hociaký obrázok. A ten sa mi potom oreže presne podľa rozmerov, čo som si nakreslil v tejto časti. To je prvý spôsob. Tak poďme to vyskúšať. Ja si chytím teraz tento obrázok a môžem ho presunúť do tohto dokumentu tým spôsobom, že takto mám zvolený move tool, chytím, idem sem, a pustím takto na stred. A bum, je takto vložený. Ak to nešlo, tak môžem kľudne urobiť to, že dám select, select all, dám ctrl, c, alebo, ctrl, alebo command, c a vložím to takto, takto sem. Command, v. No vidíme, že automaticky sa mi to pekne vložilo do tohto miesta. Ak sa to nevložilo do toho miesta, to sa tiež môže takto v pohode stať. E, Premýšľam, že keď to takto chytím, tak, by som presunul teraz tento obrázok, ja tam nebudem mať teraz tento frame a chytím tento obrázok a vložím ho takto sem tak sa mi tiež takýmto spôsobom do toho vtesnal a takto nastavil. Ale mne sa to tu teda tak nastavilo, tento obrazok a už nemusím s tým nič riešiť. Keď to chcem, keď chcem možno zmeniť rozmer, tak si nastavím, poznáme to, Edit a Free Transform Tool. Tu už len podľa toho si prispôsobím ten rozmer toho, aké veľké by to asi malo byť. A takto to nejak približne zacentrujem tam Enter a mám to teraz takto prispôsobené. A sa to potom ešte kedykoľvek posúvať presne, ako len potrebujem v prípade zmenšiť alebo tak. A vidíme, že ono sa to relatívne pokusilo trafiť do toho priestoru. Takže toto je prvý spôsob, ako dokážeme využívať tento Frame Tool. Druhý spôsob, ako využívame Frame Tool, je ten, že ja dokážem nastaviť buď nejakú shape vrstvu alebo nejakú textovú vrstvu, aby mi slúžila ako ten frame, alebo ten priestor, kde sa má zobrazovať ten môj obrázok, alebo hocičo, Ako to funguje. Tak ja si zoberiem tento Shape Tool, zoberiem si nie Rectangle Tool, ale tento Polygon Tool a nakreslím takýto nejaký polygon. Posuniem, keď to chcem posunúť, tak musím držať zároveň aj Space a dokážem to teraz takto posunúť a pustím. Vidíme, že v tejto časti tu mám nastavený vytvorený, vytvorenú novú vrstvu a je to Shape vrstva podľa tejto ikonky. Ja môžem ísť teraz do záložky Layer, dám si New. A tu mám convert to frame. Alebo tým spôsobom, keď kliknem, pravým tlačítkom na túto vrstvu a vidíme, mám tu convert to frame. Pum. Sa ma to opýta, ako sa to má volať, aký rozmer to má mať, tak už len OK. A mám vytvorený nový tento frame, respektíve e, priestor, kde môžem vložiť obrázok. Tak ja môžem teraz urobiť to, že zase túto vrstvu takto chytím, vložím to sem a automaticky sa mi to vložilo do tohto, čo som si označil. Mám to tam teraz takto pekne vložené si to viem takto pomocou módu voľnej transformácie prispôsobiť, aké veľké to asi má byť a bum, je to teraz takto prispôsobené. Sme si hovorili, že to, to isté môžem urobiť aj na textovej vrstve. Takže keď si nastavím, keď si zoberiem nástroj Type Tool, kliknem a dám, že test napríklad, tak to pomocou MODU voľnej transformácie to ešte zväčším. No a to isté mám teraz aj tuto. Kliknem pravým tlačítkom, a je tu, že Convert to Frame. Kliknem. A teraz tu mám opäť tú možnosť, že name, potvrdím OK, mám z, tohto, mám z tohto vytvorený teraz tento frame, do ktorého môžem vložiť opäť nejaký obrazok a zobrazí sa mi len v tom mieste, ako je to T, E, S a T. Je tuto v tomto prípade, je také jedna nevýhoda, že keď sa mi tá textová vrstva prekonvertuje na, na tento frame, tak už nemôžem zmeniť tú hodnotu. <laughs> už nemôžem to prepísať, že nechcem tam test, ale chcem tam mať nejaký Lore Vipsum alebo Marek Frenko napríklad. To už sa jednoducho nedá. Takže toto je nevýhoda pri používaní tohto frame toolu. No a toto sú dva spôsoby, ako dokážeme využívať práve, te, práve tento frame tool. Uh, hovoril som, že tá vrstva musí byť buď shape vrstva, alebo to musí byť uh, textová vrstva. Ak by som si vytvoril novú vrstvu a ja na nej povedzme nakreslím, alebo takto si zoberiem takýto nejaký polygon tool, nakreslím nejaký takýto <laughs> objekt, zoberiem si väčší štetec. A teraz na tú prázdnu vrstvu takéto niečo nakreslím. Vidíme, že mám na samostatnej vrstve takýto tvar, tak kliknem pravým tlačidlom a nevidím túto možnosť convert to frame. Vidíme, toto je veľká chyba. A v tomto prípade ako ja radšej osobne využívam práve clipping masku. Clipping maska je výborný nástroj, ktorý robí presne toto všetko isté, čo sme tu mohli doteraz vidieť, akurát s tým rozdielom, že môžem ešte aj obyčajnú rastrovú vrstvu využiť k tomu, aby som ako keby určil mantinel, odkiaľ pokiaľ sa má zobraziť ten obrazok. Funguje to naozaj veľmi podobne a tento nástroj, tento frame tool by som odporúčal skôr používať iba možno začiatočníkom, ktorí začínajú s Photoshopom, ktorí nevedia pracovať s orezovými maskami, nevedia na čo to slúži. Vtedy je to dobrá voľba, ale radšej aj tí, ktorí už dlhšie pracujete s Photoshopom, tak radšej odporúčam práve nastavovať clipping masku. Druhý druhá vec, prečo odporúčam nastavovať clipping masku je tá, je tá vec, že ja do tohto do tohto priestoru nedokážem vložiť viacero vrstiev. Povedzme, že si zase zoberiem tento obrázok, skopírujem si ho, ctrl-c, a chcem ho vložiť, aby sa mi zobrazil len čisto v rozmedzi toho polygonu. Tak vidíme, že ako takto to chytím a nedokážem povedať, že nech ide aj sem. Jednoducho nie je to možné. Musím z toho urobiť potom zase opäť až klipik masku a až potom sa mi zobrazí v tejto časti. Takže vôbec, ako sa tvorí clipping maska, to je presne tá druhá vec, uh, druhý spôsob, ako vieme urobiť, dosiahnuť ten daný efekt. <laughs> uh, čiže v tomto prípade uh, urobíme si to v tejto časti, mám tu kombináciu táto vrstva a respektíve tento obrázok a tento obrázok. Budem chcieť prefarbiť možno uh, oblečenie tejto ženy alebo tejto postavy. Tak k tomu, aby som dokázal vôbec využiť túto funkciu Clipping Masky, tak ja si zoberiem nástroj Quick Selection Tool, to je nástroj na vytvorenie rýchleho výberu a ja si vytvorím takýto výber v jej, jej oblečení. Vidíme, že je to čierne, takže chcem mať vyznačené len to jej oblečenie. Nechcem ani tenisky, ani tie nohy, ani vlasy, ani nič také. A bohate mi toto stačí. Keď mám aktívny výber, tak pôjdem do záložky Layer, dám si New, a layer via copy. Inak klávesová skratka command alebo control na Windowsoch plus J. Kliknem a z toho aktívneho výberu mne sa vytvorila nová vrstva. To využilo ten výber na k tomu, aby mi vytvoril novú vrstvu. Super, mám to nastavené. Tak ja teraz môžem chytiť túto, tento obrazok, tým, že si select, select all a ctrl alebo command c a vložím to sem. Command alebo control v. Clipping masku dokáže vytvoriť tým spôsobom, keď si označím uh, na tejto vrstve, ktorú chcem pripnúť, alebo vyslovene clipping maska urobí to, že pripnem túto vrstvu k tejto vrstve. Takže preto je dôležité, ten obrázok, ktorý chceme pripnúť, musí byť na prvej pozícii a ten tvar, podľa ktorého sa to akoby oreže, ten musí byť na tej druhej pozícii. Čiže bez toho by to nešlo. Keď si označím túto vrstvu a kliknem pravým tlačítkom, tak je tu príkaz, že Create Clipping Mask. A bum. Vidíme teraz, ako sa mi krásne tento obrazok zobrazil len v rámci toho, ako vyzerá ten môj výber. To je rastrová vrstva, čiže pomocou frame toolu by som to nedokázal takýmto spôsobom orezať. Dokázal, ale bolo by to zbytočne zložité. A toto je naozaj o dosť jednoduchší spôsob. Ďalšia výhoda, ktorú mám v dispozícii je tá, že si viem vytvoriť ďalšiu vrstvu a povedzme, dokážem takto kresliť. A dokážem, tak to ja niečo nakreslím, a tiež viem povedať tejto vrstve, kliknem pravým tlačítkom, nech je Create Clipping Mask. Nech sa zobrazí opäť len v tej časti, ako je to je pripnuté. Ja môžem tam vytvoriť napríklad ďalšiu vrstvu, nejakú adjustment vrstvu, keď som klikol tuto a povedzme, že kliknem na curves, krivky. Pomocou týchto kriviek ja dokážem buď niečo zosvetliť, alebo dokážem stmaviť. Tak povedzme, že to trošku stmavím a, a chcem teraz, aby sa mi opäť uh, táto vrstva pripla aby sa mi vytvorila clipping maska len čisto na to oblečenie. Tak kliknem pravým tlačítkom a dám, že Create Clipping Mask. A vidíme, že sa mi to zase týka len čisto toho mojho oblečenia a dokážem to teraz takýmto spôsobom kedykoľvek upraviť. No vidíme, že toto je tá o dosť väčšia výhoda využívania práve clipping masky než toho frame toolu. Takže preto na také zopakovanie, ako sme to mohli vidieť aj na, na tomto obrázku, Existujú dva spôsoby, pomocou, ktorého, pomocou ktorých dokážeme dosiahnuť rovnakého efektu. V tomto prípade, keď zmažem všetky tie ostatné nepotrebné veci, tak sa dopracujem k tomu efektu, že dokážem pomocou frame toolu zmeniť e, obrazok, alebo keby ten obrazok, ktorý bol v tej v pôvodnej časti, vidíme, že je tu nejaký pohľad na budovu, tak ja som dokázal relatívne realisticky zmeniť e, ten taký pohľad z toho okna, ako keby že tam je nejaká tá riasa, alebo čo to je. Akurát, že problém bol v ten, že problém bol v tom, že ja nedokážem vložiť do tohto frame toolu viacero vrstev. Takže preto mne sa viacej oplatí využívať práve tú clipping masku, ktorú sme videli, že môžeme nastaviť na hoci akom množstve tých vrstiev. Nie som limitovaný, že môžem to nastaviť teraz len na tejto vrstve, ale na inej vrstve to nemôžem nastaviť a tak ďalej. Takže k tomu, keď potrebujeme ako keby zmeniť farbu. Ja môžem dokonca ešte urobiť aj to, teraz ma, teraz ma napadlo, že túto vrstvu môžem nastaviť nejaký prelínací mód. Tak povedzme, že nastavím nejaký multiply, alebo čo by dobre vyzeralo. Ktorý tak reálne niečo urobí s tým jej oblečením. Povedzme, že takto nejak <laughs> by to zaujímavé mohol urobiť. Takže vidíme, že takýmto spôsobom dokážeme zmeniť jej oblečenie a tým pádom môžeme ako keby určiť, že aby sa ten daný efekt týkal len jednej konkrétnej oblasti. Toto je naozaj veľmi podobný a rovnaký spôsob, ako sa využíva Frame Tool, ale s tým rozdielom, že Clipping Maska je o dosť, o dosť lepšia. To znamená, že dokážem si vytvoriť priestor uh, okolo, ktorého sa mi zobrazí ten môj obrazok. V tomto prípade aj táto vrstva, kde je tá štruktúra, ktorú vidíme v tejto časti je to zároveň aj tá farba, ktorú vidíme len v rámci toho jej oblečenia, tých hrán na tom oblečení a zároveň si tam vieme nastaviť, aby sa tá zmena týkala aj dokonca adjustment vrstvy. Takže to by bolo všetko k tomuto videu, verím, že vám to dalo aspoň ukážku toho, ako sa dá využívať tento nástroj, frame tool. Nechcel som ho nejak ako keby zhejtovať alebo hovoriť, že je to úplne zlý nástroj. Je to šikovný nástroj, pomocou ktorého dokážeme robiť veľmi zaujímavé efekty, ale hovorím, časom aj tak možno by ste prešli na využívanie tejto clipping masky lebo je šikovnejšia, umožňuje viacej možnosti robiť a celkovo e, rýchlejšie sa s tým pracuje. Ale takto na začiatok úplne v pohode postačí pracovať aj s týmto frame toolom a pamätajme na to, že frame tool vieme nastaviť aj na obrázku tým, že kliknem a natiahnem, tým sa mi vytvorí takáto vrstva alebo aj tým spôsobom, že si vytvorím nejaký shape tool a na ňom potom to kažem povedať, že chcem ho prekonvertovať do frameu a tiež sa mi vytvorí takýto frame a môžem do ňo vložiť ďalšie obrázky a môžem takýmto spôsobom orezať to, čo má byť viditeľné. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že ste sledovali toto video až teraz do konca. Verím, že bolo všetko jasne zrozumiteľné. Ak nie, tak sa kľudne pýtajte do komentárov nižšie. No a ak sa vám páčilo aj toto video, tak dajte like, poteší to. No a na záver nezabudnite dať subscribe na tento kanál, aby ste neprišli ani o jedno nové video, ktoré sa pridáva a ktoré má aj vám pomôcť, aby ste sa naučili naozaj plnohodnotne využívať Photoshop a tak vytvoriť akúkoľvek grafiku. Želám ešte pekný zbytok tohto dňa. Majte sa!